Natália Valovičová, Chameleon a mucha. Jedného dňa priletela mucha ku chameleónovi a hovorí: vždy keď priletím, ty sa nikdy nestrafíš a ja odídem živá a ty s prázdnym bruchom. Mucha sa začala smiať a vtedy ju chameleón chytil. Uškrnul sa a povedal: trpezlivosť muchy prináša. Ale zmagut, chameleón a mucha. Hlavný chameleón číhal na strome, vedľa neho sadla mucha. Po naučení krása môže byť niekedy nebezpečná. Chameleón a mucha, Laura Morihladková. Bol raz jeden chameleón a ten bol veľmi hladný. Zrazu uvidel muchu a hneď zbystril pozornosť. Po naučenie netreba veriť každému. Opica a blcha. Opica raz skákala po stromoch a našla blchu. Never každému, koho stretneš. Martin Lovač, 4. A. Bajka o chameleonovi a muche. Chameleon a mucha neboli dobrí kamaráti. Vyplýva z toho ponaučenie, že keď je niekto veľmi hladný, tak nemusí zjesť hneď všetko, čo práve uvidí. Ema Underušová. Chameleon a mucha. Natália Adamsová. Chameleon ležal na konári a bol veľmi hladný. Učenie lepší vrabec vrsti ako holub na streche. Sliepka a dažďovka. Žila raz jedna sliepka a tá bola veľmi lenivá. Po naučenie, bez práce nie sú koláče. Sliepka a dažďovka. Spisovateľ Adrian Závadský. Bola raz jedna sliepka a videla dažďovku. Aj malý môže byť silný. Sliepka a dažďovka. Spisovateľ Normandie. Sliepka a dažďovka sa stretli a hádali sa, kto je z nich lepší. Ponaučenie: každý tvor je k niečomu dobrý. Chameleón a mucha. Spisovateľ Martin Sorkin. Jedného dňa chameleón dostal chuť na muchu. Ponaučenie: menší neznamená slabší, ale hlúpší. Sliepka a dážďovka. Damian Marič. Pomaly, pomaly. Sliepka dostala chuť na dážďovku a tak sa dobrala von. Hneď ako vyšla von, uvidela dážďovku. Po naučenie dôveru si musíte získať. Bajka o chameleonovi a muche. Chameleon býval v izbe jedného chlapca. Cez otvorené okno vletela k chameleonovi do izby mucha. Po naučenie je: nevie hneď každému, kto sa tvári, že je tvoj kamarát. Bajka. Opica a blcha. V pralese na strome žila jedna opica. Po naučenie je: nechci urobiť druhému zle, lebo sa ti to môže vrátiť. Chameleon a mucha. Chameleon hovorí: mňa mucha. Mucha na to: ja nie som mucha, ja som malý lietajúci chameleon. Ponaučenie: nie, neklam, lož ma krátke nohy.